Ahoj, vítajte pri mojom dnešnom videu a dnešné video bude niečo ako Get to know me tag, kde vám vlastne poviem pár základných informácií o mne. Fakt číslo 1. Moje meno je Natália a mám 20 rokov. Fakt číslo 2. Moje obľúbené číslo a číslo, ktoré ma vlastne sprevádza celým mojím životom, je číslo 22. Ak mám nejaké či už ťažké obdobie, alebo neviem sa rozhodnúť, kade ísť, tak vlastne tak trochu poprosím, aby mi tá 22 pomohla. A funguje to asi tak, že ak som v živote na správnej ceste a ak som nasmerovaná správnym smerom a ak je niektoré moje rozhodnutie správne, tak sa mi začne objavovať 22. Či už úplne šialene, čo sa týka času, alebo akurát zbadám električku číslo 22, alebo zahliadnem niečo vo výklade obchodu, alebo niekam idem a keby vytiahnem si takéto poradové číslo a dostanem číslo 22. Je to trošku crazy, ale vlastne pre mňa to funguje, takže viem, že keď niekde vidím 22, že je to dobré znamenie. No som si uvedomila, že som si ešte veľmi dávno, keď som mala asi 14, kúpila mikinu. Proste modrá mikina, zahliadla som ju, strašne sa mi páčila, tak som si jednoducho hneď vzala. Bola to moja obľúbená mikina a až pred rokmi som si všimla, aké je na jej číslo. 22. Tak číslo 3. Ako ste si už pravdepodobne mnohí všimli, som Slovenka. Pochádzam z malej dedinky blízko pri Košiciach, takže východné Slovensko, ak náhodou, a určite zaťahujem niektoré slova. Tak, to je ten dôvod. A aktuálne študujem, pracujem, pôsobím v Prahe. Fakt číslo 4. Študujem medzinárodné vzťahy a diplomáciu tu v Prahe, čo bolo pre mnohých ľudí prekvapením. Keďže som 11 rokov hrala na klavír a vlastne asi 2 roky som hrala aj v takom menšom orchestri. Tiež niekoľko rokov som sa venovala divadlu a kadečomu, ak som mohla niekde spievať, tak som spievala, ak som si mohla niečo namalovať, tak som to veľmi rada urobila. Keď som mala 16, tak som vlastne celú moju výplatu z leta minula na zrkadlovku. Takže vlastne do čoho sa dalo zabrdnúť, tak do toho som zabrdla. A každý tak nejak čakal, že sa poberiem takýmto nejakým smerom, či už na Vysokú školu muzických umení alebo na niečo podobné. Po prípade niekto si myslel, že pôjdem už keby na strednú školu, na konzervatórium a dám si odbor klavír. Ale ja som tak nejak veľmi dlho nevedela, čo chcem. A v podstate sa stále ešte tak trochu hľadám, čo je podľa mňa úplne normálne. A dlho som rozmýšľala, na akú vysokú školu mám ísť, keďže viem, že by ma bavilo študovať aj literatúru, aj povedzme filozofiu, nejaký žurnalizmus, určite aj nejaké dejiny umenia, aj to divadlo. Na druhú stranu ma bavia dejiny, politológia a podobné veci. Tiež milujem jazyky, takže som si dávala prihlášku aj na prekladateľstvo, angličtina, nemčina. Ale nakoniec vyhrali tie medzinárodné vzťahy ako také sklbenie, že mám aj dejiny, mám aj politológiu, nejaká tá filozofia, do toho jazyky. Takže zatiaľ je to pre mňa taký veľmi príjemný, priateľný kompromis a uvidíme, ako sa to posunie ďalej. Ja som otvorená úplne všetkým možnostiam. Jednoducho, keď budem cítiť, že mám robiť to a budem cítiť, že áno, robí ma to šťastnou a chcem sa uberať tou cestou, tým jednoducho pôjdem. Môj základný cieľ v živote je robiť to, čo ma bude robiť šťastnou. Takže šťastie je taký nejaký môj ukazovateľ, že niečo robím dobre, alebo že robím to, čo mám robiť. Je taká malá rada odo mňa, že robte to, čo vás robí šťastnými. Nezáleží na tom, čo to je, jednoducho to, čo vám spôsobuje šťastie a príjemné, pozitívne, krásne pocity. To, čo je dôvodom, že ráno vyskočíte z postele a tešíte sa, že to môžete robiť, to je to vaše. Čo som si uvedomila tak nejak naplno pred pár týždňami je to, že by som chcela robiť okrem iného v živote čokoľvek, čo ale bude naplňať to, že chcem pomáhať ľuďom.
Už slovom alebo nejak cez nejakú inštitúciu, je mi to úplne jedno. Viem, že chcem pomáhať ľuďom a to je jeden z takých mojich profesných a vlastne životných cieľov. Fakt číslo 5. Moja obľúbená farba je modrá, aj keď nosím hlavne čiernu, pretože mi príde veľmi elegantná a tak trochu je tajomná. Ale nie, ja väčšinou nosím nie farby, bielu, čiernu, také nejaké tie odtiene hnedej, také nejaké príjemné zemité tóny, ale modrá, skôr taká tá až do tyrkysová je moja obľúbená farba. Keď som bola malá, tak som úplne donútila mojich rodičov premalovať mi celú izbu, vrátane stropu na tmavo modrú. Aj keď sa im to strašne nepáčilo a celá izba na nich pôsobila takým veľmi tmavým dojmom, ale ja som bola úplne šťastná a ešte som ich uprosila, nech mi kúpia aj modrý koberec, takže vlastne všetko bolo modré. Ja som sa cítila úplne ako v akváriu a bola som úplne najšťastnejšia. A modrá je okrem iného farba, ktorá vlastne upokojuje a podporuje kreativitu, takže modrá. Fakt číslo 6. Som dieťa jesene a narodila som sa v znamení váhy, čo vlastne tak trochu ovplyvnilo aj moje tetovanie, čo ma dostáva k faktu číslo 7. Takže áno, zatiaľ mám jedno tetovanie, aj keď veľmi ma to láka k nejakým ďalším. Mne sa veľmi páči, keď majú niektoré ženy úplne potetované celé ruky alebo čokoľvek, ľudne krk, kľúčne kosti. Veľmi sa mi to páči, ale už to spätne to neviem aplikovať na mňa. Pre mňa sú priateľné, pre moje telo skôr také malé, jemné, decentné, možno až elegantné tetovania, takže skôr na nejakých miestach, kde to nie je úplne vidieť. Ja mám tetovanie tu vzadu. To. Neviem, či ho dobre vidíte. A vlastne je to srdiečko z husľového a basového kľúča, ktorý mi vlastne symbolizuje hudbu, ktorá ma sprevádza celým životom, moju lásku ku klavíru a k spevu a vlastne k orchestru, v ktorom som bola. Všetko sú to veľmi dôležité časti môjho života a napriek tomu, že teraz v Prahe nemám klavír, tak stále keď sa vrátim doma k rodičom, stále tam je tá láska, stále keď si sadnem za ten klavír, tak je to taký ten pocit správnosti, že proste k sebe patríme. Ja a klavír proste k sebe patríme. A je to urobené vlastne čierno-sivo-biele, aby to ešte aj charakterizovalo klávesy na klavíri. Nad tým je nápis Balance, ktorý je napísaný nesprávne, pretože je to s 2 L. A mne sa na to stále každý pýta, prečo to je s 2 L, Balance sa píše s 1 L. Niektorým som tvrdila, že to je po španielsky a preto sú tam 2 L, čo je samozrejme úplná hlúposť. A niektorým som povedala, že jednoducho to tak má byť, že to má pre mňa nejaký hlbší význam, že je to tamto ďalšie L a tvrdila som sa strašne tajomne. Ale pravda je, že vlastne mi to len pán Tater urobil zle a jednoducho napísal tam 2 L miesto 1. Ale vlastne mi to jedno. Je mi to úplne jedno. Majú sa aj horšie veci. A ten balans pre mňa vlastne znamená už tým, že som vlastne váhyský váh, raz hore, raz dole. Pre mňa je to vždy o takom tom balanse medzi srdcom a medzi rozumom, medzi mnohými vecami. Samozrejme to my všetci, ale je to tak, veľmi to pociťujem, že musím vždy nejak zápasiť, kým jednoducho nejak nájdem ten stred, ten svoj stred, ten pokoj, tú harmóniu. A to je pre mňa veľmi dôležité. Takže to bude asi všetko k môjmu dnešnému videu. Vonku sa nám nejak zmľaká, takže asi by bol čas ukončiť to tu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sliadnutie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, tak ma určite podporte lajkom, budem veľmi rada. A ak chcete vidieť ďalšie moje videá, tak určite kliknite na odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne.